Musím bežať za právnikom. Už spisuje žalobu na školu. Jasné, oci. Čauko. Tak zajtra. Drž sa. Psst. Si v pohode? Už hej. Čo si si dal, že ťa tak vyplo? Neviem. Vyzeralo to ako pera, ale... Dík, že si im nič nepovedala. Aj tak to video videli. A nikto nevie, že si to urobila ako výzvu. Ale asi by som to otcovi mala povedať. Nie! Nemôžeš to nikomu povedať. Inak ťa nevezmu do klubu. Ja neviem, že či už chcem byť v tom tvojom klube. Tak sa musíš rozhodnúť. Nič sa nestane, keď mi to nepovieš. A v klube ťa čaká kopec super ľudí. A akcie. A vy by ste išli akože aj na BTS? No jasné. Keď poviem otcovi, ten nám vybaví lístky. Chceš? Počkať. A ty by si šiel akože so mnou? Hej, hej. Chceš? Ak vieš udržať tajomstvo.